Čaute, moje meno je Assassin's LP, ja vás vítam u môjho historicky prvého videjka na YouTube a ideme si zahrať hru Metin 2. Takže vytvoríme si to hrdinu, dáme mu meno, jak sa tam kliká, prečo sa tam jaj, dobrý som. Tak, kde budeme? Ríša Chunčo, zrosu. Rozprostíra po celom západu kontinentu, vyznačuje to. Aha, takže tam veľa toho nezistíme v tom popisku. Tak ja si zavrnem oči a... Dobre, takže budeme tu. Dále. Dobre. Počkaj, toto je sraj. Asi budeme hrať asi za suru, ale neviem to ešte 100%. Hej, budeme hrať za suru. Dáme mu meno Asasin. Muž. Dáme mu zrcadlo 2. Vytvoriť. Yes! Akože nemôžem takto... Ach! Skúsime takto. Jo! A dáme start. Dúfam, že nám hneď na začiatku padne nejaká tá zbranička, lebo bez zbranie sa tu nedá zabiť ani jedna jediná príšera. Proste to, keď nemáte kamaráta, ktorý vám hodí zbraň, alebo keď proste nepadne vám nejaká zbraň, tak ste úplne skončili. No, vidíte, tam už sú voci. Zdravíme, Metin 2. Napínava dobrodružství v hry Metin 2 začínaj. Ze všeho najdřív bys měl vyhledat stráž se vesnice, poskytne ti základní informace a předat ti pár úkolů. Když se ti bude chtít jít na lov, najdeš na území mimo vesnici divoká zvířata. Na malé mapě se zobrazují jako červené body, měl by se pro začátek zaměřit na divoké psy. Boj s nimi je nejlepší ze všech. Hodně úspěchu. OK. Takže my bychom se mali takto troška otočit. A pojedeme sem. Troška to laguje. Super hudba je k tomu, úplne úžasná, proste ukludňujúca, úplne chill. Mapu si prehodíme sem. Ej, stačenka Octavio a tam niekde... Áno, tam je už ten strážce miesta. Ty si dáš oči nový, jak vidím, ešte si tebe neudelujú, aká máš aspoň za sebou nejaký výcvik, podívej sa na sebe, jak vypadáš. Ty sa pozri na sebe, ako vypadáš. Máš mi vyspovedť, jak sa zachádza so zbraniami, musíš byť neusal väčšieho, pokud chceš prežiť dve válce. Do tej doby, že sa... Než se dostaneš na úroveň 10, ti budu nápomocný. Nespoléhej na to, se na to, že to bude jednoduché, tak dělej. Hýbaj. Běž a už základní metody boje, ale jakmile se dostaneš na vyšší úroveň, měl by se vrátit do vesnice, abychom si zase promluvili. Tak na co ještě čekáš? Běž, když tady budeš jenom prostávat, nic se nenaučíš. Jdi do středu vesnice a promluv si se strážcem návsi. Přidělí ti první úkol, najdeš ho v centru vesnice. Tu hudbičku vypněme. Troška si ju tam nechám, lebo celkem je taká uklidňujúca, ale
Keď to hrá moc nahlas, tak to je. Proste. Ježiši. Tak. Nauč sa bojiť telo na telo. Byl bych ti vďačný, kdyby si mi prokázal malou láskavosť. Když ti dám 200 jangu, kúpiš mi červený let tvar. Dá sa zehnať do obchodnice se smiešaným zbožím. Sem ve službe a proto nyní nemôžu opustiť náves. OK. Dobre, dostali sme práve 200 jangu. 200 koruny. Obchodnice smiešaným zbožím. Dobre, OK. Tak. Dále. Takto by sme sa mali otočiť a asi za týmto ísť. Áno. Nie, za zlým idem. A nie, dobre, dobre, dobre. Dá, ale mimochodem za nic, potrebuje uhrať. A ja mám by zapomnel na znamení mého uznání si môžeš drobno ponechať, určite sa brzo zase uvidíme. Návrat. Chápem prečo, ale laguje mi to. Obchodník z výzbroji, koľko nám nechal tento? To asi takto pozrieme. 200 jengu. No, uvidíme, že koľko tu stojí veci. Tak tento asi zbranie mať nebude. Správce skladu, starinka. Správce bitev. Aha, tu sú. Telesného boje. To bude asi ten môj učiteľ. Telesný. Telesný boj. Tak asi ne. Že by tento? Nie? Ale no tak, ja sa chcem učiť, chlapci. Čo tu mám teraz robiť? Obchodník so zbraniami. Uvidíme 400 jangov, 15 tisíc. Asi najlacnejšia vec tu stojí 500 jangov, čo to je? Magická hodnota útoku. Drevený šíp. To je na šamana, na ninja, sura. Toto je na mňa, ale nemám dosť peňazí. Predať. Aha. Štyri za 24 jangov, to budú teda, ne? To tu není fér. Ja nemám žiadnu zbraň. Čo mám robiť? Niekoho by som tu mal nájsť v strede mesta. Strážce návsi. Zavržiť. Uriel. Strážce skladu. Kúrník. Pacholek. Ten tam má nejaké kone. Ukradne mu konia. Čo s tým, keď pojdeme za Uriel? Na tom... Hej, to tam... Bože... Dá sa jedna soutiež, menuje sa soutiež OX. Skouší sa tam tvoje vedomosti. Když vyhráš, dostaneš peknú odmiu dále. Až budeš soutiež zájena, môžeš sa zúčastniť, ale také môžeš jen prihlížiť. Čas zahraje ešte nebudú stanovené, dám ti vedieť, buď pripravený. OK. Aha, to je všetko.
tam je kto Baek Go. Nevyrobí strom. Ty kokso. Dělám, co mohu OK. Divoký pes. Uvidíme, že či ho zabijem. Som zvedavý. A prečo sa mu furt doplňajú hápka? To není fér, mu sa doplňuje život. Hej, nechajte ma, chlapci. Prečo nemôžem mať zbraň? Posledný elixír. Oni vedia chodiť cez dom. Čo to je? Nechajte ma! Som zistil, že sa to dá ovládať aj v ASD. Stačenka. Čo jasné, keď pôjdem za tebou. Dobre. Nič. Čo som spravil? What? What? Čo to je? Prečo som sem prišiel? Dobre, tak skúsime napísať, že či tu niekto je. Aha, dobre. Je tu niekto, kto by bol ochotný dať mi zbraň na súru. Bolo jedno. Tu je nejaký prodejce pro... Tu je dobrý, Fafalín, tam je drák, tady je Majky, tam je obchodnice s zmiešaným zbožím, tady je nejaký ten 19 lipy 80.
pozvánka do... Počkať, nie, toho nie. Ja chcem nejakého toho Slováka alebo Čecha. Fedorovka, Malvin, kto tu uteká? Nejaký Domask, ten Fafalin. Ale no tak, ten co prodal. Prečo sa mi level 1? Dobrý. Uvidíme, čo nám odpíše. No, odpíš. Pala. Tak nič, no. Aha, tady je. Tu je nejaký ten Petr Pro. To môže byť Čech alebo Slovak. Prečo som mu poslal pozvánku? Dúfam, že klamal, že je Poliak. Uvidíme. No. Zašeptáme tomuto. Dobre. Je to síce blbé tak sa pýta ľudia, ale lepšie, ako keby som nemal mať žiadnu zbraň. Práve mi niečo zapípalo na Facebooku. Ja tu okolo neho budem behať do kolečka ako taký debil. Tak snáď nám pomôže. Uvidíme, že aký tu hrajú ľudia. Či dobrý alebo zlý. Aha, tak... Asi tu není. Nechám prečo, ale niekedy mi to laguje. Dobre, to asi nie je nič. Aha, tu je. Štátelský. Šeptat. Dúfam, že to... Dúfam, že odpíše. No tak... Ej.
všichni, kdo si děláte, pak budeš patřit. On tam něco hovoril, že k mentálnímu boji. Mentálního boje. Jo. Ale já se chcem učit. No tak. Prečo? Jedenáct tisíc yang. Tak 11 milionů. S tím, že si to píšeme s misí. A kde je? Aha, tu je. Misi. Nerob mi zle. Výborně, na to by som asi ani neprišiel. Ja, na to by som asi ani neprišiel, že ho mám rozkliknúť. Super, takže máme meč. Toto je nejaký náramok. Výborne, takže môžeme ísť zabíjať psov. Super. No. Super. Takže môžeme ísť niečo zabiť. Konečne. Moc by ma zaujímalo, že prečo to tu zrazu teraz takto sneží. A také veci sa tu dejú. Predtým, ešte pred pár minútami, to bolo čisto úplne vôbec fajnovo, tu bolo slniečko pekne. A teraz 3 minúty prejdú. Sneží. Úplne úžasné proste. A teraz pozerajte, predtým som aký damage tomu dával, a teraz pozerajte. Dš. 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 Výborne. Ej, Yangi. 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 Super, konečne to ide. Jo. Nice. Tunak vidíte tie guličky, čo sa plnia, to mi chýba toľko do levelu. Automaticky utočiť. Samozrejme, že automaticky. Komu sa chce furt na to klikať. Tak, za chvíľku sme level up. Už len 3 guličky. Už aj tie yangy pôjdu pekne, už to bude všetko také ľahšie oveľa. Bum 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 bum. Kam utekáš, pes? Super. Už máme ďalšiu guličku za chvíľku plnú. Zvýšiť status. Takže si tu vylepšíme vitality.
A teraz si vylepšíme silu. Už sa teším na to, keď budeme mať kúzla. Dúfam, že tu budeme mať kúzla na surovi. Ja som to hrával ešte, keď som bol taký... Keď som mal pár... Neviem, koľko som mal rokov. 10 rokov som mal. Som hrával pred 4 rokmi. Vtedy ma to tak troška začalo baviť. A hrám to aj teraz. Ešte k tomuto aj natáčam. Z tých hladových divokých psov to už ide lepšie. Tak, výborne, zvýšiť status. Vylepšíme si samozrejme životy. Už ich máme 850. Hej, zavádzajú mi tie psy. Tak ten pes ma teraz úplne vytrolil. Super level! Level up! Level up! Teraz máme ísť niekde tam. Pozrite, že troška pozabíjame všetko, čo nám príde pod ruku. Tuto mapu si dáme takto dole nižšie. Super, 13, Jango 13, 26 a 22. Výborne, 48 Jangov. Už by sme mohli mať aj viac ako 400. No, 338, skoro. Skoro. Druhý úkol, start. Dopis od strážce vesnice. Prečo sa to nedá prejsť? Ty kokos, to je logika. Toto je logika tohto metinu. Pozrite. Tu plno miesta, tu ešte viac a on tady nevie prejsť. Musíte ísť takto pekne sem a až potom. Že fakt logic. No, o pochodník z výzbroji? Ne. Nie. Takže... Aha, už viem, kam ideme. Presne za ním. Presne za to, lebo sme dali level 2. Wow, super. Máme zabiť 9 divokých psov. Čas od času ti vesničané pridajú úkol, za ktorý dostaneš skúsenosti a ani vyplatí si divať po lidech, ktorí ti dajú úkol. Za zabiť divokých psov na tebe čeká skúsenostní body 250 tisíc jangov. Super. Ej. Super. 1000 jangov za pár divokých psov. Výborne. To sa mi páči. Teleporter. Super meno mu dali. Ježiši. Jo, on má konia. Ja som ešte len level 2. On je 42. Takže prvá vec, čo sa mi na mety nepáči. Neviete ísť dole z kopca. Všetko musíte obchádzať, aj tento strom. Ďalší kopec. Pane Bože. Trochu potrvá. A už tam vidím divoké pso, tak už ideme na ňo. Vždycky po vás idú divokí psi traja. Takže trikrát pojedeme do jedného a hotová úloha 1000 jangov. Jak nič. Bum, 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 bum.
Modrilek 2. Tak, ideme na ďalšieho a tam hneď máme aj ďalšieho a potom dokončíme úlohu. A on už nevládze utekať, lebo došla stamina. Tu máme životy, manu a staminu. Hotovo, OK. Super, sprosta hora. Tak, ideme až tam. No. Cvičný úkol dokončen. Zabil si všech 9 divokých psů. Vrať se ke strážci vesnice a podej mu o tom hlášení. OK. Dobre. Dokončím túto úlohu. A to už asi budeme končiť. Už to budeme aj dosť. On to ešte strihať. No strihať si veľmi nebudem, ale... Proste, dokončíme to. OK. Dobre ľudia. Čaute.